Ho, ho, ho. Hobítek. Už si aj ty ozdobený. Paťka, no povedz nám, čo tu dnes ideme robiť v tento krásny deň slnečný. No, tak v prvom rade vás tu pekne vítam. Tak takto nejako u nás prebiehajú prípravy na našu vianočnú výzdobu, ako všetko to na to vidíte. Musíme to niekde zavesiť. Čo všetko máme v našom vianočnom inventári? Rôzne dekorácie, no čo ti poviem. Hlavný prvok bude teda stromček. Počkaj, ukážeme jeho časť. Takýto krásny, hustý. Veľký. Je z hliníka tento stromček? Je, samozrejme, my všetko len z hliníka. Počkaj, pozdrav do vlogu, Karolko. Povedz ahoj. Povedz ahoj. Ahoj. Dávate do jušky slivku. Hej, ale my napríklad v Nových Zámkoch my sme mali, že šašovicou polievku takú mliečnú a tiež so slivkou. Lebo šašovica to sú peniažky, vieš. Slivka do kapusnice nepatrí. Kapusnica Dobre, Karolko. zásadne so slivkou. A odkedy Sa pohádame zase. nemáme šašovicou polievku. Nepatrí do kapusnice. Ne. Dobre, Karolko, končím. Ideme zdobiť, že by sme to stihali. Ahoj. Najdôležitejšia časť. Mašlička. Pán kameraman je vodorovne, tá mašlička. Zakývate kamerou, že áno. Výborne. Nie. Ale ešte sme zabudli na to najpodstatnejšie, svetielka. Treba... Teraz sme mali s Patriciou malú drámu. Nebudem to zveličovať. Ona tvrdí, že špic tam nemá ísť, lebo máme mašľu. Ale ja tvrdím, že musí byť, že proste čo by to bol za stromček špica. Nechce nám držať ten špic. Avada kedavra. Fanešikovia Harryho Pottera. Čiže zhodnotíme, či som mal pravdu, milí diváci. Ak Anketa. chcete hlasovať za mňa, za písmeno A ako Adrián, že špic patrí na stromček, tu. Ak chcete hlasovať za P, ak písmeno ako Patricia, že špic nepatrí ako Patricia na stromček, hlasujte. Čo povieš? Keď je dačo hotové? Hotovo. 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 Čo hovoríte na náš hobitek vianočný stromček? Pati, si spokojná? Áno, tak som spokojná, dali sme si na tom spolu záležať, stálo nás to chvíľku času. Ako zástankyňa nežného pohlavia je to symetrické, vyvážené, vychytané. Povedz. Tak snažili sme sa, tak by som to nazvala.